teraz je veľký ošial okolo vrátenie sa do ofisu, alebo minimálne minulý rok bol, že kde veľké firmy povedali vlastne, že veď môžete robiť celý čas z home officeov. Vlastne sa im rozprchli zamestnanci po svete a teraz, keď chcú, aby sa vrátili do ofisu, tak proste strašný problém, lebo mne už sa nechce, ja už chcem proste meetingovať len v pyžame. A majú s tým naozaj ako keby problémy, že myslím si, že nám sa podarilo udržať tú home office kultúru v rozumnej škále. Čím si myslíš, že to je? Reálne si myslím, že je to tým, že ľudia, čo tu robia, chcú byť v tomto kolektíve. Nie je to tým, že akože majú radi tú svoju prácu, ale tú prácu máš rád kvôli ľuďom a tomu, že robíš niečo spoločne. Nie asi, že ma baví zdvíhať telefón. A mňa baví ísť na ten obed s tými mojimi kolegami, mňa baví byť v tom kolektíve,